Predstavujem vám ďalšiu našu učebnú pomôcku, je to angličtina pre prvý stupeň základných škôl. Táto učebná pomôcka sa skladá z magnetickej tabule, ktorá je takto veľká a na tejto strane má 10 obrysov makroliek. Každá makrolka má iný tvar, každý obrys je iný. Pod každou makrolkou sa nachádza miesto na nalepenie slovíčka, pretože každý jeden náš obrazok, ktorý sa nachádza v tejto učebnej pomôcke, má aj svoj názov. Druhá strana magnetickej tabule je domček. Tento domček už slúži na komunikáciu, alebo teda na konverzáciu v cudzom jazyku, na správne používanie predložiek a tvorbu vied. Súčasťou sú aj predložky, čiže veľmi pekne sa dajú vyskladať celé vety, niektoré vety sú už hotové. Táto učebná pomôcka obsahuje 30 tematických okruhov, a to je dopravné prostriedky, potraviny, oblečenie, riady, ovocie, zelenina, zvieratá, či v zoologickej záhrade, leské zvieratá, domáce zvieratá. Potom sú to povolania, jedlo v priebehu dňa, športy, počasie, ľudské telo, ľudská tvár, hračky, hodiny. No a tento domček je urobený tak, že sa dá zariadovať našimi dielmi. Hovorím opäť, ku každému je slovíčko, čiže je tam interiér domčeka, exteriér domčeka v každom ročnom období za každého počasia, rodina, rodinné väzby, ako sa striedajú ročné obdobia, anglická abeceda aj s výslovnosťou. Potom sú tam mesiace v priebehu roka a režim dňa detí. Namiesto anglických slovíčok sa dá v tejto učebnej pomôcke dodávať slovíčka buď v ruskom, nemeckom alebo francúzskom jazyku.